Vyber si kurz, ktorý chceš kúpiť, klikni na odkaz alebo si ho vyhľadaj, klikni na Add to Cart, pridať do košíka a v nákupnom košíku máš vybraný buď jeden alebo viacej kurzov. Klikni na Proceed to Checkout, zadaj mailovú adresu alebo prihlásiť sa môžeš aj cez svoj Google účet alebo Facebook. Klikni na Continue a už stačí iba vybrať spôsob platby. Dá sa platiť buď platobnou kartou, zadáš číslo karty, dátum expirácie, CVC kód a meno, ktoré je na karte. Máš tu automaticky zaškrtnuté tlačidlo Uložiť detaily karty. Ak nechceš, aby sa uložili tvoje detaily karty, tak to odškrtni. Pri ďalšom nákupe síce budeš musieť všetky údaje zadať znovu, ale Udemy si tvoje údaje z karty nebude pamätať. Ďalšími možnosťami je Apple Pay, Google Pay alebo PayPal. Klikni na Pay alebo Proceed. Teraz môžeš prejsť ku kurzu a pozerať si jeho obsah a jednotlivé lekcie.